Ahojte, dneska som bola špeciálne pre vás nakúpiť, pretože nikdy nemáme doma toľko sladkostí, aby som vám ich ukázala naraz. Ale je to tak, aj v bežných obchodoch nájdete sladkosti, ktoré sú vegánske, vegánske náhodou, vegánske omylom, akýmkoľvek spôsobom, proste neobsahujú žiadne živočíšne zložky a to znamená, že áno, môžete ich jesť, aj keď nie sú od vegánskej spoločnosti. Takže dneska som bola v dvoch obchodoch, bola som v Lidli, bola som v Bille, strávila som tam hodinu a pol, našla som 8 vecí, 8 sladkostí, ktoré vám dneska ukážem. Pretože dostala sme otázku od nováčikov, že čo sladkosti? Tak teraz vám ukážem naozaj také, ktoré nemajú na sebe žiadne označenie, že sú vegánske, vegan friendly, ani nič také. Proste obyčajné veci, ktoré ste možno konzumovali aj doteraz, ale nevedeli ste, že sú vegánske. A sú. A na začiatok vám odpoviem na jednu otázku, ktorú dostávam veľmi často. A tá otázka sa týka zloženia produktov a presne toho, že za každým zložením máte napísané, že tento produkt môže obsahovať stopy mlieka, vajec, arašidov, soje a tak ďalej. To neznamená, že ten produkt tie veci obsahuje a že nie je vegánsky. To len znamená, že tento produkt sa vyrábal v továrni, kde sa pracuje aj s vajíčkami, aj s mliekom a môže dôjsť nejakej kontaminácii. To ale vegánov nezaujíma. To vás bude zaujímať, ak ste alergik a niečo z týchto produktov by vám mohlo naozaj spraviť problém. Vegánov je to OK, môžete takýto produkt jesť. Poďme na to. Ak hľadáte produkty pre seba, alebo milujete sladké, alebo pre svoje deti, lebo teraz začnú chodiť do školy, povedzme, alebo ako ja, mali ste včera meniny a chcete si dopriať niečo sladké, tak to sú produkty, ktoré som našla bežne. A prvý produkt, ktorý som našla v Lidli, sú tieto sezamky. Nejaké sezamky som nemala už asi rok, ale stále chutia rovnako, proste oriešky a cukor, takže klasika, museli ste ich asi ochutnať každý v svojom živote, ak nie, tak je to v pohode, môžete. Druhá náhodne vegánska vec od tej istej značky, ktorá sa mi podarilo nájsť, sú tieto škoricové sušienky. A táto značka má, myslím, hlavne v Česku ešte oveľa, oveľa viac náhodne vegánskych vecí, ale v Lidli som ich až tak veľa nenašla. A vlastne inšpirovala som sa na rôznych facebookových stránkach, kde ľudia pridávajú fotky z náhodne vegánskych produktov v českých a slovenských obchodoch a v Česku toho bolo viac, takže tam majú väčší výber, ak ste z Česka, máte väčší výber, môžete ešte o hodinu dlhšie čítať všetky tie etikety a zistiť, čo je vegánske a čo nie. U mňa ja som našla len tieto dva produkty v Lidli z tejto značky, ktoré boli vegánske. Klasická sušenka, vonia škoricou, takže to bude to asi, čo napísali na obale. Príjemná škoricová, veľmi suchá, veľmi krehká, sušenka ku káve, do školy, kamkoľvek. Je dobrá. Veľmi rýchly proces čakal všetky rôzne mysli, tyčinky a tieto veci, pretože všetky obsahovali mlieko. V českom Lidli viem, že máte nejaké dokonca rotyčinky, ktoré sú vegánske. U nás majú pri pokladniach akorát tak nejaké paleo protein tyčinky, kde je samozrejme mlieko, takže nič. Ale v Lidli som našla jedinú vec. Túto ovsenú tyčinku za 33 centov s jahodami, brusnicami, mandlami, majú ešte aj s orieškami a tie boli tiež vegánske, takže myslím 3 druhy v Lidli týchto vegánskych vecí. Ona by bola naozaj zábava, keby som mala kameru v obchodoch a natáčala sa tam, ako sa tam pozerám na tie etikety, ako tam proste stojím, všetci sa na mňa pozerajú, ako to čítam, proste bolo to nadlho, ale v obchodoch sa proste nedá natáčať, už ma dvakrát stopli, aby som tam nenatáčala, takže som to neskúšala natáčať, ale ak sa mi raz podarí vybaviť nejaké povolenie, tak by to mohlo byť zaujímavá reality show z obchodov o tom, aké sú tam všetky rôzne balenia, lebo všade proste bola srvátka a vajíčka a mlieko a tieto veci, no, ale poďme ochutnať. Vyzerá dobre a vonia naozaj veľmi jahodovo a brusnicovo. Takéto veci som ako školáčka jedla v škole, takže OK. Tento týždeň je v Lidli náhodou aj grécky týždeň, takže vždy, keď je nejaký takýto špeciálny týždeň, tak sa dajú nájsť nejaké sladkosti alebo nejaké iné vegánske veci, čo v Lidli bežne nemávajú. Takže chalva. Celé vegánske, poďme na to. To je fakt dobrá. Fakt strašne dobrá. Oreška čokoláda, mňam. Tá chuť mi je strašne známa, ale myslím, že chalvu som akože nikdy nemala. Tá štruktúra vnútri je taká strašne suchá, krehká. Dám, ale je to vynikajúce. A plné tukov.
100 gramov 550 kilokalórií. To je skoro moje raňajky. 100 gramov. Úžasné. Sladkosti. A teraz nejaké produkty, ktoré nenájdete len v Lidli, ale asi vo väčšine obchodov a minimálne teda v Bile, Lidli, Tesku a takýchto bežných obchodoch. Takže Ritter Sport, marcipánová a horká čokoláda, tieto dve sú určite vegánske od nich, takže ja som si zobrala túto marcipánovú. A z týchto známejších značiek, ktoré poznáte, ktoré ste asi jedli, rovnako originálne Oreo s vanilkovou náplňou je vegánske. Napríklad, keby ste chceli bombonieru niekomu kúpiť, tak višne v čokoláde, tie bývajú veľmi klasicky vegánske. Ak poznáte nejaký iný veľmi známy produkt, alebo vlastne akýkoľvek produkt, ktorý si vykupujete v bežných obchodoch, lebo má náhodou vegánske zloženie, tak nezabudnite dať tip dole do komentárov, hlavne slovenské produkty. Ďakujem. Ďalší snack, ktorý som cieľane hľadala, boli tieto mysli srdiečka. Myslela som si originálne, že sú z Lidla, ale v Lidli som ich nenašla pri pokladni a našla som ich potom v Bile, takže som zobrala tieto papajové mysli srdiečka, ktoré stoja nejakých 59 centov. Sú veľmi chrumkavé, papájové, veľmi akože v pohode proste, dá sa to jesť, je to vegánske, dá sa to jesť, jo. No a toto je jeden z tých produktov, ktorý neobsahuje palmový olej, je tu kokosový tuk, takže bez palmáča. A vedľa mysli srdiečok som našla aj tieto mysli polomáčané sušenky alebo niečo také a tiež majú tieto konkrétne vegánske zloženie, iné druhy, ktoré mali nejakú jogurtovú polevu, samozrejme nemajú vegánske zloženie, takže tieto a ešte nejaké možno ďalšie dva druhy boli vegánske. Je teplo, tak sa bojím, že sa to začne veľmi, veľmi topiť. Akože ok, ale tá čokoláda chutí zvláštne, tak lacno, veľmi. Z týchto vecí je zatiaľ najslabší dojem. Mala som zobrať vodu na pitie. Oh, bože. A posledná sladkosť, ktorú som našla a rozhodla sa kúpiť, je toto, tieto oplatky, ktoré boli medzi oplatkami a tieto originálne viedenské Manner oplatky s lieskovcami, typujem, s lieskovcami sú vegánske. A majú vlastne v rôznych baleniach, aj väčších, aj neviem akých, takže, aha, okej. Okay. Tieto som nikdy nejedla, fakt. Toto sú moje nové vegánske skúsenosti. Aha. Dobre, tak toto vidím babička kukavé určite. Lieskovce. Super, dobre. Veľa krému, plná chuť. Som spokojná. To by bolo k sladkému všetko, ale mám tu ešte bonus na záver, ktorý je slaný, chvála Bohu, lebo už som to fakt presladená. Sú to čipsy, ale sú bez palmáča. Normálne sú spravené na slnečnicovom oleji, takže sú veľmi, veľmi vegan friendly. Vlastne v Lidli som sa pozerala viac po tých čipsoch. Našla som ešte jedny čipsy, ktoré boli bez palmáča. A ten výber bol znova z tých českých stránok oveľa väčší, takže bola som sklamaná, že som nenašla slané čipsy, po ktorých som išla, že sú aj bez palmáča, aj bez všetkých lecitínov, blbostí a neviem čoho, mliečných a príchutí. Bylinková chuť. Ochutnám len jeden, lebo už toho bolo dneska dosť. To sú fakt zaujímavé, dobré čipsy, je tam cítiť naozaj veľa korenia. Viac ako tej soli. Dobre, idem si členené. A už len... Dneska sa si pozriem nejaký film. Fakt sú super. Každopádne, takže máme prvé kolo týchto sladkostí za sebou. Ak chcete ma vyslať ešte do obchodov, aby som tam za vás čítala etikety, či už pečiva, alebo slaných vecí, alebo cukríkov, alebo čohokoľvek, tak nechajte like, nechajte komentár a možno, že v tom budem pokračovať a pôjdem znova nakupovať niečo iné, okrem sladkostí, čokoľvek z obchodov. Lebo tých kategórií je veľa. Ale ak nechcete na toto čakať, že čo ja nájdem na Slovensku, tak dole pod videom vám nechám odkazy na stránky, kde nájdete viac takýchto produktov vegánskych na Facebooku alebo na blogoch. A super pomocník je napríklad
vegánsky sprievodca od Karolíny, od Devy, kde máte tiež zoznam všetkých týchto vecí, z ktorého som tiež vychádzala, ako sa to len dalo, ale tak musíte hľadať, kade sa dá, hlavne v tých obchodoch, lebo veľa vecí z tohoto tu nemáme, pretože je to česká kniha samozrejme, ale takýto malý zoznam všetkých živočíšnych éčok a pravdepodobne živočíšnych éčok sa vám zíde, keď budete v obchodoch stáť a pozerať sa na tie produkty, že či sú naozaj vegánske. Takže to by bolo z dnešného videa naozaj všetko. Dúfam, že všetci, čo ste mali chuť na nejaký kvalitný vegánsky junk food, ste teraz spokojní a dáte si nejakú napolitánku a rozdáte všetkým deťom vegánske sladkosti s tým, že neviete, že je to vegánske a jete to. Takže ďakujem, že ste si pozreli dnešné video. Nezabudnite nechať like, nechať komentár a vidíme sa tu zase v nedeľu. Takže dovtedy sa majte krásne. Čauko, kakauko. No a teraz to musím všetko dojesť. To bude môj dnešný obed. A na záver vám ešte prezradím, že si myslím, že žiadny z týchto produktov nie je nejak zdravý a neberte to tak, že vám toto odporúčam do svojej stravy. Vôbec táto diskusia nemá byť o tom, či tieto veci sú zdravé alebo nie sú zdravé. Sú jednoducho vegánske a niekomu sa môžu hodiť. Takže to je celé. Žiadne diskusie o tom, čo je zdravé a čo nie je zdravé. Palmový olej alebo glukózový sirup a tieto veci. Nie je to zdravé.